Objavte skrytý poklad roháčov, rohačské plesá, perly ukryté v srdci prírody, čakajúce na vaše objavenie. Rohačská dolina ponúka viac než len múzeá a vodopády. Objavte jej 6 nádherných plies počas relaxačnej prechádzky. Náučný chodník začína pri chate Zverovka a ponúka nenáročnú túru s výhľadmi, ktoré zaplnia vašu dušu pokojom. Na tejto trase navštívite rohačské vodopády, kde voda tancuje v rytme prírody, poskytujúc osviežujúce predstavenie. Okolie roháčskych plies je domovom pre úchvatné vrcholy, ktoré dotvárajú perfektnú scenériu pre milovníkov prírody. Roháče sú ideálnym miestom pre každého, kto hľadá únik do prírody a chce zažiť krásu nepoškvrnených plies. Pridajte sa k nám a preskúmajte tieto nádherné plesá, ktoré Roháčská dolina ponúka. Nechajte sa očariť krásou prírody tohto miesta.